Dizajnujeme barefootovú obuv a tá 3D tlačiareň nám tú prácu zrýchlila a nie len mne osobne. V rámci firmy nám strašne ušetrila čas, že vlastne my si vieme pripravovať tie podklady a tie referencie pre tých dodávateľov sami a nemusíme vlastne čakať na príchod nejakej vzorky, ktorú nám vytlačia niekde inde a doprava hoci ktorej časti sveta môže byť kľudne týždeň, dva. Keď my si to tu vieme poslať ten file, tak si ho tu vytlačíme za 2-3 hodinky a môžeme si to schváliť alebo neschváliť alebo sa posunúť ďalej v tom vývoji. Taký posledný projekt, na ktorom sme pracovali, boli vlastne takéto kopytka, ktoré môžete nájsť vo všetkých našich slovenských predajniach. Vyplňajú pekne ten tvar tej baleriny, ktorá je inak dosť flexibilná. Na výstavke v tej predajni nevyzerá úplne ideálne. Tak sme si vytlačili takéto kopytko, ktoré má v sebe dieru a do tej dierky vlastne sa vsunie táto tyčka, ktorá pekne napne tú balerínu a ona vlastne takto pekne potom drží tvar. A je to taká vecička, ktorú sme si tu vyvinuli z našich kopýt. Predtým, keby chceme niečo takéto robiť, tak by sme to museli dať spraviť nejakej externej firme. A trvalo by to určite o mnoho dlhšie a stalo by to určite o mnoho viac peňazí. Takto sme si to spravili vlastne in-house, relatívne rýchlo a stalo nás to, ak do toho nerátame investíciu do tej tlačiarne, tak v podstate dá sa povedať, že veľmi málo.